Na postave Davida sa mi páči to, že zo začiatku možno pôsobí ako iný charakter, než sa z neho postupne stane. A to je vždy na postave zaujímavé. Evita to vie písať. V lete ti poviem, ako sa mám, je film o láske a o jej podobách, je o medziľudských vzťahoch a milujem Evitu a jej nasadenie a jej pohľad na život a vzťahy. Milí naši diváci, srdečne vás pozývame do kina na náš film V lete ti poviem, ako sa mám, aby sme vám ukázali, ako dobre sme sa mali, keď sme tento film pre vás vyrábali.